Gabriel navštíví s posolstvom zezvanú Izrael. Tam čaká Mária v mestečku Nazaret. Syn sa jej narodí, vykúpi celý svet. Cestu mu pripravil hlas Božích prorokov. Tí nás zvuk pokáňu vzdávať sa nárokov. Veď nás Boh ponížil, slávy tróne čaká. Prichádza s nami žiť ako syn človeka. Preto dnes s Máriou duša ťa velebí. Ty si Boh spasenia, svetlo si na nebi. S kráľovstvom pokoja prichádzaš teraz k nám. Srdce ti, Pane môj, pripravím ako chrám. Milí priatelia, vianočné obdobie sa nám už takmer chýli ku koncu. Dnes si pripomíname Sviatok Zjavenia Pána, no ako ste mohli počuť, my sme sa v úvodnej piesni nášho vystúpenia vrátili do čias, keď Boh ešte len zvestoval narodenie Pána a do obdobia, ktoré prežívame pred narodením Ježiška, do adventu. Počas trvania adventného obdobia zapalujeme každú nedeľu na svojich adventných vencoch vždy jednu sviecu. Každá táto svieca znamená ďalší krok ku svetlu. Približujú sa Vianoce vždy o jednu nedeľu. Čo však znamená tento čas? Je to čas premýšľania, hĺbania, najtižší čas roka, vždy, keď sa približujú sviatky narodenia, je to radostné očakávanie príchodu Krista. Advent nám pripomína, že Kristus prišiel, ale že aj príde. Nejde iba o to, aby sme si pripomenuli historickú udalosť, ktorá sa stala pred viac ako 2000 rokmi v malej judejskej dedinke. Oveľa potrebnejšie je pochopiť, že celý náš život musí byť adventom, bdelým očakávaním nového, konečného príchodu Krista. To, či náš život bude adventom, záleží na nás. My si však predsa teraz v krátkom príbehu pripomeňme, ako to asi pred 2000 rokmi bolo, keď Jozef s Máriou hľadali dôstojný príbytok pre malého Ježiška, ktorý sa mal čoskoro narodiť. Bola tuhá zima. Polia, lúky a domy pokojne odpočívali pod veľkým nebom. Iba Jozef s Máriou blúdia a hľadajú miesto. Kto klope tam? My dvaja chudobní. Čože vám dám? Len noc a chátrný. Prosíme si poníženie. Z ďalekej sme prišli zeme. Ja neznám vás. Prosíme, puste nás. To nemôž byť. Veď Izrael je nás byť. Podaromná je vaša reč, nie to miesta, chodte preč. Kto je zas tam? Muž skoro manželkou. Ach, to je klam. Majte súcit s ňou. Odplatný Boh dávam za to. Iste nebol, keď nie zlato. Čo má potom? Nech žehná
ho mám? Veď Boh dá všetko vám. Viete, vidím rečičky mliet, povedal som miesta niet. Či ste zas tu? Pre Boha maj srdce, Pre žobrotu, pre srdce trpiace. Matka nosí nový život, zmilujte sa, čaká porod. to nie, On za nás ženie, a platí kto? ja práco splatím to. Do paroma niet roboty, miesta niet pre žobroty. Nebúrte ma, Nechceme už prosiť, nezlobte ma, len ráčte poradiť, kde pre syna Boha je sto. Meste také skromné miesto, hen maštal mám, ho jedna z mnohých rád, žobrať sien chce, len pre božské srdce. nevyberá žobrácky host, pre vás je aj maštal dosť. Král nad kráľmi sa narodil, poďme k Betlemu. Srdce čisté oferujme, darujme jemu. Poďme k nemu, nemeškajme, tu dieťatko privítajme, zahrajme jemu. A ty, Kubo, nelež dlho, ber sa s kozami, zaopatri salaš, ovce a tie s gajdami. Jak ty budeš pekne dudať, Ježiško bude počúvať, i Jozef starý. Tešíme sa, o Ježišku, malé dieťatko, pekné, krásne, utešené, Jezuliatko. My sme ťa mohli chváliť, tvojich darov požívať, nebi na veky. Milí priatelia, aj tuto naši koledníci sú už nedočkaví a radi by priniesli koledy a trochu vianočné nálady nielen gazdovi a gazdine, ktorí sa ich už nemôžu dočkať, ale aj vám tu prítomní. Na veky amen. Vinšujeme vám tieto slávne svátky, Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh dobre zdravie, sväté božské požehnanie a po smrti kráľovstvo nebeské. Pán Boh daj aj vám. Ďakujeme vám, že ste k nám prišli a že ste nás neobešli. Vítajte u nás, ale poďte bližšie, nestojte tam venku. Bude vám zima. Poďte donútra. A ako sa hovorí, pripijeme si na zdravie toho Ježiškového. Je to vánočné zmado.
jeziť za garzónku, flašky schovávajú, potajne si ulievajú a šťú sa tu velice roba. A dajte sem, nech mi závidza. Čo to? Na zdravie. Čo, ja som horšia? Dobre to je, čo to máte? Vánočné s Pánom Ježiškové. Ježiškové, dobre to je velice. Ďakujeme. Šťastie, zdravie, pokoj, svetý, vyšujeme vám. Aj Pánu, hospodáru, aj vašim detkám. S nálejkami ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo, meste Betleme. S nálejkami ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo, meste Betleme. Narodil sa nám synáček, posiela sa chvál. Vy ste mu koledu dali, však ja mu ju dám. Gledíte, družek ste krát, ona krvila ma, radšej to viac, lebo ducha máte mu poslať. Gledíte, družek ste krát, ona krvila ma, radšej to viac, lebo ducha máte mu poslať. Pochválen byl Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Či príjmete Betlehemcov? Príjmeme, vítajte u nás. Tak Martin, na ofer. Ježiško, ja ti darujem za košík slivák, aby si nepovedal, že som taký všivák. Ondro, na oferu. Ježiško, ja ti darujem hrudu syra, aby ta mamka dobre vykrmila. Michal, na oferu. Ježiško, ja ti darujem takú klobásu, čo to slovo 7 gramov pášu. Kubo, na oferu. Ježiško, ja ti darujem také jablčka, aby si mal pekné červené líčka. Tu zezimilo. Idem zebrať voláke polienka a priložiť do šporelka, aby ste sa zohrali. Zatiaľ si volánku zaspievajte. Na nebesiach nad Betlémom jasná hviezda žiarila. Celé mesto Betlehemské, celý svet osvietila. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu
Ježiška porodila. Do jasličiek odložila, Matka Božia spanila. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi, zaspievali anjeli. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi, zaspievali anjeli. Gazdina, nakúkam na ten váš stromek. Toho roku ho máte jaký pekný. Vám s tým musel volať dopomáhať. Však to by pomáhal, naše deti pomáhali, my už na to No, nestačíme. Deti a dcesu. No ale však túto sú Poďte dosť sa na ich deti. pochválim. Velice ste pekne ozdobili ten stromek. A ste sa voľakú vánočnú pesničku naučili? Ráda, že. No tak teda spievajte. Čo koho do toho, keď Ježiška ľúbim, keď pôjdem na jarmek, volať, čo mu kúpim. Cukrové jablčka, to je pre Ježiška, lebo sa narodil studený v jaslíčkach. Každý vtáčik pred Ježiškom svoju notu spieva, len tá špátna sova zďaleka sa díva. Každý vtáčik pred Ježiškom svoju notu spieva, len tá špátna sova zďaleka sa díva. No táto bola velice pekná, ale mne pán učiteľ hovorili, som sa s tým stretla v dedine, že vás naučili tento rok ešte jednu novú. A viete ju? Áno, Zaspievate nám ju? ráda, že. Jak si krásne je zuliatko, prostred biedy ubožiatko, pred tebou padáme, dary ti dávame. Ja ti nesiem dve ovečky, by zohriali ti ručičky, ja zas trochu mliečka, by kvitli ti lička. Ja ti nesiem veselého baránka zo stáda z môjho, môžeš sa poihrať, pri ňom sa zohrievať. A čo my ti biední dáme, darovať ti, čo nemáme, my zagajdujeme, piesne zaspievame. My zagajdujeme, piesne zaspievame. Velice pekne, zaslúžite. Pekne ste to Ježiškovi zaspievali, dievčence. Na Gazdina, všetko ste nachystali k Vánocam, jak sa patrí. Ale pravda, že všetko som si to nachystala. Okná som si poumývala, jirhany poprala, aj pavučiny som poumýtala, ba ešte som si dala do hrnca zevret vodu, nahádzala som tam všelijaké bylinky a chodzila som po celém dome. To som z liek duchov odhánala, aby nás zle nerobili. No. Na Gazdavi, čo ste robili? Ja som zas medzi dva krajičky chleba dal takéto oplatky, čo je v nich zapečený patržie. A išiel som do maštale a dával som to likve do popule. Lebo to je taká památka, keď sa Ježiško narodil, tak vol a oseľan ho dýchali. Musíme si aj zvieratá ustiť. Pekne ste to velice odbavili. Gazdina, na ako ste večerali? Už ako sme večerali, starý zebral sväté písmo, prečítal nám o malém Ježiškovi, ako sa narodil, pomodlili sme sa, spravil nám krížik na čelo, no a išli sme večerať. Na čo ste nachystali, povedzte nám. Oplatky sme mali s madom a z orekláma, navarila som si dobrú kapusnicu, dala som tam sušené slívky aj hríby, nakoniec sme si mali makové pupáky. Čo makové? Makové pupáky, To čo je? ale to vy mladé ani nepoznáte.
Ešte nám ostalo trocha, keď budeš chcieť, ponúknem si. A keď sa si budú ľúbiť, ja to potom naučím. Dobre, určite dojdem, odložte mi. Očúvajte ma, my sme tu boli v Loni, vám sa jedna pesnička strašne ľúbila, ja si pamätám, a ešte ste tuším aj plakali. Mohli sme aj tento rok Máš pravdu, tak sa tá pesnička niesla po celej Dzedzine. No tak dáme Všetci ľudia sa tešili. No veľmi by ste mohli ju zaspievať aj šumy. Zaspievajme teda, Gazdelce. Evička, kde si? Tu som, tu. Tu si. Aj sobila dneska voláke čary. Čary? No? Jaké čary? A vy voláke poznáte, stričko? Ja poznám, ja tu mám takú papuču. No a podľa toho volá, čo uvidíš. Však musí si ju prehodiť cez seba a podľa toho zistíme,
kde sa vydáš, alebo či bude stará Ziemka. Dobre, tak pozri, že som teda. Máš teda ako? Ty plac. Jojka mi to. No, čo povieš? Ja som tak nad tým rozmýšľala, že jak sa ti tá topánka obráci. Či sa vydáš na horný konec, alebo na dolný konec, alebo či zostaneš doma a budeš stará dievka. No ale jak tak na to kúkam, topánka sa obrátila rovno, čiže moja milá, pôjdeš volať na osadu. Určite, určite. To teda ne, na žiadnu osadu. A prečo? To bude naša nevesta. Ale nehovor. Náš Miško ju furt spomína, pravda Miško? Mala som tu ja vec. Ale špeho, si zeberieme jablčko, prekrojíme ho a pozrieme sa, či tam bude krížik alebo hviezdička. Hviezdička. Dobre. Budeme toho živí. Dobre, hviezdička. O hviezdičke vieme, že našich Betlehemcov priviedla aj do Betlehema, kde sa Ježiško narodil. Ale býva zvykom aj to, že zeberieme si orech, rozbijeme a budeme vidieť, či budeme na budúci rok zdraví, alebo teda bude choroba. No, teda ukáž. Či budeme zdraví, alebo čo? No? Aký je? Zdraví. Chvála Bohu, zdraví. Zdraví, to znamená, že všetkým dobre zdravie, aj tu všetkým prítomným. Ale túto poznáte. Raduj sa, vesel sa, Betlehemská krása, Pán Boh nám požehnal, malého juhása. Čo nám bude ovce pásy, aj kozičky jalové, dáme mu kožušej, aj bačkorky nové. Čo nám bude ovce pásy, aj kozičky jalové, dáme mu kožušej, aj bačkorky nové. Veľmi dobre. A teraz by si Milka ty mohla zaspívať o tej sláme, čo si tam spíva. O sláme, to je pekné. Vyskúšaj. Vyskúšaj. Narodil sa Kristus Pán v Betleme, uložený v jasličkách na slame. Hej, sláma, sláma, prebíha, nikdy si tak šťastná nebola. Hej, sláma, sláma, prebíha, nikdy si tak šťastná nebola. Prorokovali stav nám proroci, že sa narodil iste v polnoci. Hej, polnoc, polnoc prebíha, nikdy si tak šťastná nebola. Hej, polnoc, polnoc prebíha, nikdy si tak šťastná nebola. Na nebi jasná hviezda svietila, národom všetkým dieťa zjavila. Hej, hviezda, hviezda prebíha, nikdy si tak jasná nebola. Hej, hviezda, hviezda prebíha, nikdy si tak jasná nebola. Sláva nech je dnes Bohu na nebi a pokoj všetkým ľuďom na zemi. Hej, piesem, piesem prebíha, nikdy si tak krásna nebola. Hej, piesem, piesem prebíha, nikdy si tak krásna nebola. No pekná. Milka, co bola? No, ale Mišenko, Cesi, poď sem. Poď sem ešte. Aj ty si takú krásnu spieval o jasličkách, až ma za srdce pýtala. Velice krásna. O jasličkách. Musíte mi pomôcť. Rozmysli si. K jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, ak aký to žiaľ. Jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, ak aký to žiaľ. Tam, kde šťastná zväz nového zákona, tam sú dnes jasle, tam je dnes on, tam je Boh slávy, tam sa ti zjaví, tam je dnes Ježiškov trón. Tam, kde šťastná zväz nového zákona, tam sú dnes jasle, tam je dnes on, tam je Boh slávy, tam sa ti zjaví, tam je dnes Ježiškov trón. K jasličkám by som aj ja rád bežal,
Nepoznám cestu, aký to žiaľ. Jasličkami som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, aký to žiaľ. Tam, kde veriaci zídu sa k večeri, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam vo sviatosti, tam ho dosiahneš, tam je dnes Ježiškov trón. Tam, kde veriaci zídu sa k večeri, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam vo sviatosti, tam ho dosiahneš, tam je dnes Ježiškov trón. K jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, aký to žiaľ. Jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, aký to žiaľ. Tam, kde chudobní, trpiaci, väznení, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam ho vyhľadajte, tam sa mu oddajte, tam je dnes Ježiškov trón. Tam, kde chudobní, trpiaci, väznení, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam ho vyhľadajte, tam sa mu oddajte, tam je dnes Ježiškov trón. No, ale už by sme mali ísť. Ďakujeme vám za pohostenie. Máme toho ešte strašne moc, ešte musíme ísť krám, musíme ísť ešte ostatným. A keď budeme zdraví, na rok dojdeme zas. Ale máte to dobre, ulejte. Ty mi to vráciš. Jaké vráciš? Toto čo zas je? Na čo si ty už načisto? Zas sa otrúčiš, jak v loni ani na intiernej nebol. Toto sú Vánoce? Toto? Vánoce sú to, keď sa pekne večer ide do kostola, všetci sú spolu, sadnú si do lavice a keď orgán začne hrať tichú noc, to sú Vánoce. Ale máte ešte trochu? A všetko je zázračné, keď nikto z nás nepovie nie. Nech šťastie nám kvitne, nech spokojnosť vládne, všetko sa urovná, nech láska nám sladne. Tak obdaruj každého z nás, deň čo deň, znovu a zas.